living in America, America is wonderful. Volám sa Ivan Demenovský a prišiel som vám predstaviť môj domov. Takže ideme od kuchyne. Tu mám stolík, na ktorom obedujem. Jedlo si chytám v tomto potvočiku, nazývanom Jadok. Presunte sa do spálne. Tu s tým, prepačte, toto je dvoječka, ja sa s tým niekedy zmýlim. Tu mám kreslo, na ktorom veľmi rád vylehávam. Ja keď si ho otočím, aby som videl do telky, no takže tam, pozrite sa, okolité, to je konása. Presunte sa do spálne, počkajte, otvorím dvere. Tu je moja posteľ, ktorú mám veľmi rád. Tam mám paplón, taký zelený. Viete, aký teplý je? Jak taký chlapec. No. Aj pichaklu z vás, nie? Joj, tam bude každú noc taká čuk. Ale ticho. No. Presunieme sa do kúpeľne. No poďte, tu je naša kúpeľňa. Vidím, že aj vyrievku máte. Hej, vyrievka tam na konci. Tu vám ukážem mydlo. Máte to mydlo alias kameň. S tým, jak si umiete, voniace jak chor. To stačí. Každý deň musím jeden chorý kameň mydlo hodiť do mojej vyrievky, aby sa ovoniala. No, vidíte to? Čakaj, bo sa jak zaštínilo. No. Presunieme sa do bazénu. Vidím, že aj nekrytý máte. A tam je krytý? Tam dnuka, vidíte, tu je taká díra. Hej, vidím, No, joj. jak pôjdete ďalej, no to tam máte i termálne kúpališky. Takže tu máme bazén. Veľmi rád ho mám, veľmi, úplne. Najviac. Skočíte si a plúd vás zanáša až do humeného. No. A toto je konec moje plednášky. Alebo nejdeme ešte do toho, do altánku. Poďte moja. Idem na husto, bo my vajca šveria. Ideme. Tukajte, tukaj. Tu mi vyhodil minule jeden paplan, bo tam nepýchal zúplne. A nechce by necítim povať. No. Sme na altánku. Takže chcem žizbovať ešte nasilním. Tu mám dva stolíky. A je to prekrásne stolíky. Tukajte tu. Opekali sme tortu, už iba to tie korálky z nej ostali. No, poďte bližej, kde ste videli. Juj, nádherné. Tu mi opekali Anču dzivu. Nevyšlo, bo také malo meso, jak cigan. Ešte sa presunieme do toho. Kde? Do mojho náhradného bytu, že keby povodeň bola teraz zatopený byt, ale tak jak povodeň, no tá odtopený a tam ten zatopený. Čekajte na mě, čekaj.